Raz, dva, raz, dva. A to by som ešte mohol skopírovať. Dobre. A raz, dva. Je to veselé. Milí rodičia, srdečne vás vítam na tomto webinári s názvom Rodičovstvo bez kriku, ktorý ako napovedá alebo prezrádza sa bude zaoberať tým, ako porozumieť deťom a zvládať silné emócie v kľude, aj tie naše, aj detské, a úplne tak eliminovať záchvaty hnevu, aj toho nášho, aj toho detského, a takisto aj tým pádom nedorozumenia a zranenia na duši. Ja sa veľmi teším, že ste si našli čas prísť sem a pozrieť si toto vysielanie. A rada by som začala tým, že vám poviem, pre koho je tento webinár určený, aby ste vedeli, či ste tu správne. Ja dúfam, že áno. Ak vás zaujíma, ako zvládať emócie detí, keď same nevedia, čo so sebou, to sú tie ťažké situácie, ako zvládať aj tie svoje emócie, nech znova nevybuchneme a nemusíme hovoriť znova tie vety, ktoré sme si toľkokrát sľubovali, že hovoriť nebudeme, a tie slová, čo sme nechceli používať. Takisto si povieme, ako na deti nekričať a čo s krikom dieťaťa. To je hlavná téma tohto webinára. A ako pomôcť dieťaťu von zo silných emócií. Ako minimalizovať záchvaty hnevu na verejnosti i doma. A ako reagovať na nevhodné správanie detí, ako napríklad odvrávanie alebo absolútnu ignoráciu. Ako dosiahnuť s deťmi spoluprácu a prestať tento večný, nekonečný boj. Takže pomaly sa pripájate, to je výborné. No a ja by som chcela v skratke povedať, čo sa dnes dozviete. Preberieme 5 dôležitých výchovných tajomstiev a hneď prvé bude, ako porozumieť dieťaťu, aby sme vedeli, čo nám chce svojim správaním povedať, a naučíme sa, ako predchádzať záchvatom hnevu a teda aj zbytočným konfliktom a narušeniam nášho spoločného vzťahu. Druhé tajomstvo vám prezradí, ako nastaviť hranice bez stresu a s rešpektom.
vám ukážem, že je možné mať jasné pravidlá, úplne bez kriku a zákazov a objavíte spôsob, ktorý vám aj deťom uľahčí váš každodenný život. V tajomstve číslo 3 si povieme, ako komunikovať, aby deti počúvali, pretože naozaj niekedy majú rodičia pocit, že deti ich úplne ignorujú a niekedy zase počúvajú. Takže zistíte, ako hovoriť tak, aby vás počúvali bez kriku a napätia. Dám vám okamžitý návod. Tajomstvo 4. Pozrieme sa veľmi v krátkosti, čo spúšťa váš hnev, prečo vybuchujete. Odhalíte, čo vás skutočne vytáča a dám vám jednoduché kroky na zvládnutie týchto situácií, aby ste ich mohli postupne odstrániť a byť stále viac a viac v pohode. No a posledné tajomstvo, 5, vám prezradí, že čo vám vlastne bráni v tej rešpektujúcej komunikácii. Čo je taká hlavná chyba zásadná, ktorú robia skoro všetci rodičia, ktorí sa pokúšajú o rešpektujúcu komunikáciu a majú pocit, že im to doma nefunguje. No a ak so mnou vydržíte až do konca, tak mám pre vás hodnotný tajomný darček. Úplne na záver vám poviem, kde ho môžete získať. Je úplne zdarma a ja som chcela vytvoriť niečo špeciálne a teraz už nie je tajomný, lebo vám prezradím, že je to komunikačná peručka pre rodičov a budete v ňom mať zhrnuté všetky najdôležitejšie poznatky, princípy a tajomstvá z tohto dnešného webinára, plus máte možnosť do nedele napísať do nášho formulára nejakú vašu konkrétnu otázku, ktorá vás trápi, alebo nejaká situácia, čo sa vám opakovane vyskytuje. A my to takto interaktívne ešte tam pridáme do tohto darčeka, aby bol úplne presne na mieru pre vás. Takže vydržte na záver a tento darček vám na konci doručím. Takže ako vyťažiť z tohto tréningu maximum? Ak sa dá, nájdite si tiché miesto, ak je to možné. Ak nie, dajte si slúchadka, urobte, ako sa to len najlepšie pre vás momentálne dá. Vypnite si upozornenia z Facebooku, z iných sociálnych sietí, nekontrolujte e-maily, skúste sa sústrediť. A ak treba, robte si poznámky, aby ste sa prípadne potom mohli konkrétne opýtať aj v našom dotazníku alebo nám napísať na náš e-mail. A občas vstaňte, ak náhodou nepočúvate pri žehlení alebo podobne, aby ste sa vedeli sústrediť, pretože pohyb pomáha, aby ste sa mohli koncentrovať aj naďalej. Zostaneme spolu približne hodinku. Ja sa pokúsim byť ako vždy čo najviac stručná, ale chcem vám aj predať to najviac, čo môžem za ten spoločný čas, čo máme. Takže poďme na to, aby ste vedeli, kto k vám vlastne hovorí. Ak ma ešte nepoznáte, tak moje meno je Simona Chycevič. Mám 2 synov, 17-ročného a 3-ročného. A hlavne sa identifikujem ako vedecký výskumník. A mojou témou sú pedagogické princípy, výchova a vzdelávanie, ale najmä výchova a vzťahy v rodine sú niečo, o čom píšem aj prácu. A som autorka aj spoluautorka rôznych odborných štúdií na tému výchovy. Chodíme prednášať na medzinárodné konferencie o výchove takisto. Učila som v materských školách, neskôr vám poviem bližšie. No a vlastne takou potrebou dávať všetky tie poznatky, čo mám z tých štúdií a z výskumov a z konferencií, akoby chcela som ich dávať ďalej rodičom a pomáhať im s výchovou, pretože som videla, ako sa niekedy trápia a videla som, ako robia nejaké veci, ktoré keby robili trošku inak, tak by sa mali doma s deťmi o mnoho lepšie a veľmi ma to mrzelo, chcela som nejakým spôsobom dať toto všetko von a tak začali vznikať e-booky, začali vznikať výukové videá, rôzne prezentácie a už vyše 14 000 rodičov sa k ním dostali tieto materiály v priebehu pol roka, takže sa veľmi teším, že to takto ide do sveta. No a hlavne som študentka, dúfam, že sa mi podarí dokončiť moje doktorandské štúdium a pevne verím, že v najbližších mesiacoch vyjde aj naša prvá tlačená kniha,
ktorú píšeme s pánom profesorom Kostrubom. On je tam ako odborný garant, aby sme zaručili naozaj kvalitu a správne poznatky. Kniha Ako na neposlušníkov, to sa tiež veľmi teším. No a aká bola moja cesta k porozumeniu deťom a rešpektujúcej komunikácii? No, keď som približne pred 17 rokmi sa začala zaujímať o výchovu, ja som dovtedy nevedela, kým som neotehotnela, že čo je vlastne také moje poslanie v živote, alebo čo by som chcela robiť. A potom, ako som bola tehotná, narodila sa mi bábätko, prvý syn, tak som si začala všímať, aké si rozdiely medzi rodičmi, že niektorí vychovávajú spôsobom akýmsi prívetivým a s deťmi im to funguje a majú taký pekný vzťah spolu a iní rodičia, čo bolo aj mnoho ľudí v mojom okolí, blízkych ľudí, ktorých som rešpektovala, uznávala, mala s nimi pekný vzťah, ale jednoducho s tým, ako oni vychovávali, ja som vnútorne nesúhlasila, pretože častokrát na deti kričali, dávali im príkazy, zákazy, šli ako ich podplácali. Keď deti niečo urobili správne, tak ich vychvalovali do nebies, že bolo tam akoby veľa takých červených kontroliek vo mne svietilo, ale ešte vtedy na začiatku mojej cesty, čo som bola čerstvá mama, ja som si ešte vtedy dokončovala strednú školu, tak nevedela som, že vlastne prečo. No a potom začala teda tá moja cesta, skúšala som nejaké výchovné princípy, nejaké výchovné spôsoby, metódy. Dozvedela som sa o rešpektujúcej komunikácii, tak som skúšala, ale diali sa také veci, že niečo mi fungovalo a na druhý deň mi to už nefungovalo. Alebo niekedy mi to nefungovalo a o 2 minúty neskôr mi to fungovalo a bol to taká metóda pokus, omyl a vlastne som nevedela presne, že čo je to správne robiť, iba som vedela, že ako to nechcem robiť, ale nevedela som úplne presne, ako to chcem robiť. Takže všetko, čo som sa naučila, som testovala hlavne na tom mojom staršom synovi. On sa smeje na tom, keď mu o tom hovorím, že bol akoby taký pokusný králik, ale v dobrom samozrejme prvorodené deti, to je všeobecne známe, že najviac sú odolné, pretože rodičia najviac sa s nimi naučia, keď ich vychovávajú, pretože to prvýkrát skúsenosti s rodičovstvom a tak ďalej. No a keď som už začala zisťovať, že ktoré veci fungujú doma, tak som to začala skúšať aj vonku ako učiteľka materskej školy. Kade-tade mám napísané preto, lebo vďaka manželovej práci, alebo kvôli, asi viac vďaka, sme sa sťahovali asi 10 krát po Európe a ja som všetky tie veci, čo mi fungovali doma, skúšala aj vonku, samozrejme v rámci vhodných noriem a všetko v rámci rešpektujúcej výchovy a rešpektujúcej komunikácii. No a prišla som na to, že v čom celom je tá výchova zakopaná. Je to pár veľkých aha momentov, ktoré mi pomohli vlastne vedieť sa orientovať v akejkoľvek výchovnej situácii. Takže je to kľúčový pojem je porozumenie emóciám. Takže ak my porozumieme správaniu dieťaťa, za ktorým sú najčastejšie emócie, tak budeme vedieť, ako máme reagovať. Pretože my keď identifikujeme, čo je za tým správaním, aké sú tie emócie, prečo tam sú, tak budeme vedieť, alebo vyvinieme si takú schopnosť reagovať primerane a tak, aby sme dieťa našim správaním a našou reakciou čo najskôr ukludnili, samozrejme v tom čase, ako ono potrebuje, pretože ono niekedy potrebuje dať zo seba tie veci von. My mu potom ukážeme, že akým spôsobom je to vhodné, hlavne spoločensky a tak ďalej. Ale vieme sa správať v tom momente tak, ako to dieťa potrebuje a tým pádom neposilniť tie emócie, nezosilniť ich a nedať tam tie, čo... Ja to nemám rada, keď sa to hovorí, že pozitívne a negatívne emócie. Emócie je emócia. My sme im pridelili vlastne tie názvy, nálepky, či sú negatívne, pozitívne. Všetko je to vlastne v hrubom povedané, v skratke to isté. No ale ak sa naučíme porozumieť emóciám, tak budeme vedieť našim správaním dieťa ukludniť namiesto toho, aby sme vlastne podporili to nevhodné správanie, to zaseknutie sa v tej emócii. No ale potom
prišlo ešte väčšie uvedomenie. Už som vedela teda, že emócie sú kľúčom, akýmsi kľúčom, jedným z kľúčov. Ono ich je viac, ale my sa teraz zameráme na emócie. No a vždy, keď som čítala nejakú knihu, takto, aby som bola korektná, väčšina kníh o výchove akéhokoľvek druhu hovorí o tom, ako komunikovať, aké vety povedať, alebo čo sa odohráva v mozgu dieťaťa. A je to zamerané na to dieťa, alebo na tú komunikáciu. Už sa menej hovorí o tom, že komunikácia je obojstranný proces, o tom si ale povieme neskôr. Ale skoro nikdy sa nehovorí, že by sme mali my, rodičia, v prvom rade myslieť na seba a na svoje emócie. Pretože my, keď vstupujeme do komunikácie s dieťaťom, nahnevaný, rozčúlený, namosúrený, čokoľvek, tak, alebo aj veselý a radostný a s humornou náladou, tak tie emócie sú, zjednodušene znova povedané, akoby nákazlivé. A to dieťa reaguje na to naše vnútorné rozpoloženie. Čiže ja som si spomenula, keď som pripravovala túto prezentáciu, že môj otec mi vravieval v detstve, miliónkrát mi to snáď povedal, keď som sa sťažovala na niečo, čo sa mi nedarí a že niekto je na vine a aký je svet nespravodlivý, tak mi povedal, že keď chcem niečo zmeniť, musím začať od seba. A mne to tak nedávalo význam. Absolútne som nerozumela, čo ty myslí. Nebol schopný mi to ani vysvetliť. Väčšinou len to povedal a ako bolo to pre ňo vybavené. Takže absolútne nepochopenie, ale tuto pri výchove to platí najviac asi, ako sa dá. Pretože deti počujú aj to, čo nehovoríme, čo sa odohráva vnútri v nás. A to, že si nevymýšľam tu nejaké teórie alebo niečo, tak už možno poznáte niektoré z týchto osobností z pedagógie, psychológie, medicíny, špeciálnej pedagogiky, rodičovského poradenstva z rôznych národností. Už Ján Amos Komenský hovoril niekedy v roku 1600 niečo, že viesť druhých môžeme len ak vieme viesť samých seba. A za tým je schovaté aj to, že potrebujeme vedieť pracovať so svojimi vlastnými emóciami, aby sme vedeli pomôcť z emócií deťom. Alebo aj Maria Montessori, viem, že mnohí ju poznajú, aj ona hovorila, že aby sme mohli pomôcť dieťaťu, najskôr musíme pracovať sami na sebe. A ja viem, že vy to vidíte pravdepodobne podobne, inak by ste tu dnes neboli a nevzdelávali by ste sa v tejto téme. Takže možno sa teraz v tomto momente pýtate, že ako to teda zvládnuť celé, keď doteraz ste to takto nerobili a ako zistiť, čo nám dieťa chce tým svojim správaním povedať, ako to urobiť bez kríku a zákazov a nastaviť tie hranice, ako si funkčne, ako hovoriť, aby deti počúvali, keď potrebujeme, prečo pri niektorých situáciách vždy na deti vybuchneme a čo s tým. A teda tú chybu, že aká je tá chyba, ktorú robia všetci rodičia, keď majú pocit, že tá rešpektujúca komunikácia nefunguje. Takže poďme sa pozrieť na tajomstvo číslo 1. Ja tu mám, keby počujete šuchot, tak ja tu mám pripravené poznámky, aby som na nič dôležité nezabudla. Takže ako porozumieť dieťaťu? Zoberme si taký príklad bežný, nákup v obchode, kedy dieťa po niečom veľmi túži, niečo veľmi chce a začne byť frustrované, pretože mu to nechceme dovoliť. My začneme byť frustrovaní, pretože dieťa už začína zvyšovať hlas, opakovať sa, dúbkať si nohou, niekedy kričať, plakať, hádzať sa o zem, čokoľvek, čo vie, že funguje na rodičov. No a tam tie pohľady, na nás už prichádzajú emócie, pravdepodobne nepríjemné pocity. Vidíme, že ostatní sa pozerajú a nepozerajú sa tak podporne väčšinou, že by nám chceli pomôcť, ale pohoršenie alebo niektoré prístupia snažia sa nám dávať múdre rady, ale upokojím vás, väčšina ľudí sa pozerá s odľahčením, že to nerobí scénu ich dieťa
ale vaše. Takže pre deti je prirodzené vyjadrovať svoje emócie takýmto spôsobom. Pre nás je to náročné. Povedzme si pravdu, kedy je vhodný čas na scénu dieťaťa, ale deti si to jednoducho potrebujú prežiť. Je to súčasťou ich vývinu a oni svoje impulzy nevedia kontrolovať zo začiatku, kým sú mladšie vôbec a postupne si vyvíjajú tú schopnosť, ale povedzme si na rovinu, mnoho dospelých má problém kontrolovať svoje impulzy, takže potrebujeme aj svoje očakávania upraviť a od detí očakávať len to, čo môžu, ale ak máme náhodou pocit, to je ešte veľmi dôležité, že si povieme o dieťati, že bože, to moje dieťa, to je také neposlušné a fagan, nejaký čert, alebo akékoľvek vám tam prídu prirovnania, tak som chcela len spomenúť, že už Sokrates, čo bolo pred 500 rokov, pred našim letopočtom približne, už on hovoril to, čo niektorí dnes hlásajú, že tá dnešná doba, že dnešná mládež a deti sú neposlušné a inokedy, kedy si to bolo inak, tak môžete mi povedať, že už za doby Sokrata to bolo tak, že jednoducho, keď sa k deťom nevie pristupovať, alebo nie je porozumenie toho detského mozgu, detského správania, detských emócií, tak potom nevedia tí rodičia reagovať a vznikajú tam takéto hlášky. Takže potrebujeme teda odstrániť pocit, že dieťa je nejaké zlé. Žiadne nálepky v rešpektujúcej komunikácii nedávame a dôležité je povedať, že 95% krát, čo deti sa nám zdajú, že robia niečo nevhodné, alebo nám naschvál, alebo zlé, alebo nám chcú ublížiť, alebo niekomu inému, tak 95% krát za tým ich správaním nie je nič takéto negatívne. A tomuto keď uveríme, potom je tam tých 5% krátov, by sme mohli nazvať, keby to chceme škatulkovať, čo nechceme, problémové správanie, ale tých 95% krát, čo je väčšinou, tak deti len vyjadrujú nejakú svoju potrebu najlepšie ako vedia. Oni túžia dosiahnuť nejaký svoj cieľ a idú k nemu najlepšie ako vedia, čo je čím mladšie dieťa, čím menej skúsené dieťa, tak tým to môže byť agresívnejšie alebo viac ostentatívne, hádže sa nám o zem a tak ďalej. A poviem vám príbeh o loptičke. Jedna mamička, jej synček mal loptičku, ale kamarát, bratranec mal inú loptičku a on chcel tú jeho loptičku. A strašne po nej túžil. Bolo vidieť, že jediný jeho momentálny cieľ je získať tú loptičku a urobil preto všetko. Takže už bolo kričanie, už bolo nejaké vyhrážanie slovné, 3,5-ročný chlapček. A jednoducho prejavoval nejaké emócie, ktoré sa tej mamičky nepáčili, ale ona namiesto toho, aby vlastne pristúpila nejakým rešpektujúcim spôsobom, kedy by mu stála pri ňom a pomohla z tých emócií, tak vlastne mu tam dala nejaké zákazy, príkazy, vyhrážanie, podplácanie a povedala, že ja ti takto nedovolím sa správať. Takéto správanie tolerovať nebudem. Ale tu vidíme, že tá mamička nemala akoby know-how, to povedomie o tom, že to dieťa 3,5-ročné sa nemohlo správať nijak inak. Ono túžilo po tej loptičke a potrebovalo našu pomoc, ako by ju mohlo získať. Takže ak by sme si povedali tu skrátke nejaké riešenie, tak poprvé chcem povedať, že naše správanie deti presne vedia a že prečo tie scény vznikajú napríklad v tom supermarkete. Oni presne vedia, že oni to majú tak otestované, že v inom prostredí sa správame inak. A keď sme napríklad v tom supermarkete, tak nechceme tú scénu a chceme to čo najviac kľudne, tak sme ochotní dovoliť deťom, aj keď sme povedali jednu čokoládku, tak sú to dve. Aj keď sme povedali, že žiadnu zmrzlinu, tak predsa len je to zmrzlina. Takže ono vie a pozná nás, lebo je s nami non-stop, že
kde sa ako správame a využíva to vo svoj prospech. Ale nie, že by bolo nejaké zlé. Ono je veľmi inteligentné a je to tých 95%. Ono chce len dosiahnuť svoj cieľ. Našou úlohou ako vodcov je ich usmerniť a dať im tie hranice, ktorým sa ešte dostaneme. A jedným z takých keď začíname s rešpektujúcou komunikáciou a dieťa bolo doteraz zvyknuté na to, že nedodržíme svoje slovo, lebo aj to patrí k rešpektujúcej komunikácii, alebo že nás presvedčí, tak zo začiatku to bude ťažšie a budeme potrebovať viac energie s tým dieťaťom sa dohodnúť a dosiahnuť akýmsi spôsobom riešenie. Aj to vám potom poviem neskôr, že keď nefungujú tie rešpektujúce metódy, že čo teda robiť. Oni fungujú, ale ja vám poviem presne, čo robiť a to bude, tuším, v 5. tajomstve, áno, alebo v 4., 5. Pardon. Ako riešenie môžeme povedať, že dieťaťu hneď nepovieme nie. Že môžeme ešte jedno lízatko, tak neodpovedáme hneď nie, ale povieme, máš chuť na lízatko. Je dobrý nápad zamaškrtiť si. Doma máme toto a toto. Čiže to dieťa presmerovať na to, že sa môže tešiť na to, čo máme doma. Alebo mu pripomenúť tú dohodu, že dohodli sme sa, že môžeš si zobrať jednu čokoládku, takže tú druhú dáme naspäť a pomôžeme mu s tým. V našom darčeku v komunikačnej príručke vám dám konkrétne znenia akoby tých vied, ktoré by ste mohli použiť, aby sme sa tu nezdržovali a prešli sme aj ďalšie tajomstvá. Dobre? Dúfam, že vám to dáva zmysel a ak by som to mala zhrnúť nejak hlavnú myšlienku z tohto tajomstva, tak je dôležité si uvedomiť, že deti nie sú zlé a svojím správaním nemyslia nechcú nám uškodiť, nechcú nám spôsobiť nejaké nepríjemnosti. Oni proste nevedia inak. A že emócie sú prirodzené a potrebujeme im len porozumieť. Deti nevedia tie svoje impulzy kontrolovať. Je potrebné, aby sme im s tým pomohli. A ak máme niekedy takú situáciu, čo sa opakuje, napríklad ten supermarket, teda že nákupy v obchode sú peklom, tak môžeme sa na to pozrieť z pohľadu aj Maslowovej pyramídy potrieb, že ak vieme, že naše dieťa napríklad nám tam v tom obchode behá ako zmyslov zbavené, tak má potrebu pohybu. A to vzruša v tom obchode ešte, ak ju nemá ono ukojenú, tak proste už je to výbuch energie a je to nezastaviteľné. A čo môžeme urobiť, keď sa táto situácia opakuje? Ideme predtým s dieťaťom na detské ihrisko, kde má možnosť dostatočne si túto energiu svoju vybiť, ukojiť si tú potrebu sa hýbať a potom ideme do obchodu. Takisto, ak nám tam plače a je rozrušené, tak možno je len unavené, preťažené, takže nepôjdeme tam s ním, keď už nevládze alebo melie z posledného. Viem, že niekedy sa to nedá, ale ak naozaj musíme nakupovať s deťmi, čo niekedy je najlepšie riešenie nenakupovať s nimi, tak sa na to môžeme pozrieť aj cez pyramídu potrieb. No a je dobré, ak máme tieto situácie veľmi vypäté, že sa s deťmi o nich porozprávame dopredu. Že ako si to predstavujeme, ako to potrebujeme, čo sa bude diať a potom v obchode vlastne na to nadviažeme, ak je treba a pripomenieme to tomu dieťaťu. A samozrejme najdôležitejšie, aby nám to fungovalo od teraz a potom už navždy. Ono to chvíľku trvá, ale potom už to je krásna komunikácia. Tak potrebujeme dodržať slovo. No a v darčeku vám dám to presné znenie tých vied, aby ste mohli to použiť. Takže ak máte nejaké iné situácie, ktoré sa vám opakujú, potom mi dajte vedieť, dobre? Tajomstvo číslo 2. Ako nastaviť hranice bez stresu a s rešpektom? Takže, je to vôbec možné bez kriku a zákazov? Takže poďme si uľahčiť každodenný život. Poviem vám teraz o 2 druhoch hraníc, ale najskôr mi dovolte krátky príbeh. Je to o mamičke, ktorá mala výzvu ustrážiť deti, čo sa týkalo lozenia na stromy.
celé okolie tlačilo na ňu, že je to nebezpečné, to sa nemôže, oni tam spadnú, oni si ublížia, ale ona vnútorne cítila, že ona by chcela im to dovoliť, že však aj ona lozila, keď bola malá, ale nechala sa vlastne tým okolím dotlačiť a jednoducho deťom hovorila, aby na tie stromy nechodili, aby neliezli, použila všetky možné komunikačné metódy, deti stále lozili. A čo tam bolo to? Že existujú dva druhy hraníc. Vnútorné a vonkajšie. Vonkajšie sú tie, čo vidíme, že majú ostatní, alebo sú tu nejaké všeobecne platné normy. A my sme boli akýmsi spôsobom naučení, nadstavení tieto normy dodržovať, aj keď sme sa s nimi úplne nestotožňovali. Takže uvediem vám aj príklad, napríklad, čo sa týka spoločného jedenia. Pre niekoho je nepripustné, že by sa jedlo nejaké spoločné jedlo v nejakej rodine, napríklad, že si všetci sadnú na gauč a objedná sa pizza. Pre niekoho to môže byť krásny piatkový rituál, kedy všetci sa stretnú, nikto nemusí variť, potom nikto nemusí vlastne upratovať po jedle, len sa zahodia tie krabice. A je to v poriadku, že jedna rodina to má tak a druhá tak. Čiže my len potrebujeme sa vždy opýtať, ako to my máme vnútri v sebe, čo pre nás je dôležité, ako to my potrebujeme. Takže táto mamička si vlastne položila otázku, ako to ja potrebujem. A odpoveďou bolo, že ona chcela dovoliť tým svojim chlapcom liezť na tie stromy, ale len im chcela teda to urobiť tak, aby to bolo bezpečné a vymysleli teda spôsob, že dali si, ona im ukázala, že ako sa lozí, čo je pre ňu dôležité, aby dodržali a dali si takú červenú stúžku na to maximálne miesto, maximálnu výšku, že kam sa môžu vyšplhať. A odrazu im tá komunikácia fungovala. A to bolo len preto, že prepáčte, mám tu vyrušenie. Áno, nahrávam webinár. Prídem, keď donahrávam, dobre? Áno, mami. Dobre, tak tu máte vidieť, že potrebujem ešte chvíľu v akcii, takže dúfam, že bude moje želanie dodržané a bola som teraz vytrhnutá z nite. Ale áno, hneď ako táto mamička vedela, že to, čo požaduje od tých detí a naozaj aj tak vnútri v sebe cítila, tak im to začalo fungovať. Nie je to zázrak, ale je to jednoducho to, že deti vycítia, to volám, že dvojitá tvár, toto mám úplne na spodu, že my niečo iné hovoríme a niečo iné cítime. A niekedy aj my sami nevieme, že prečo, ale preto je dôležité sa opakovane pýtať seba, ako to ja potrebujem. Takže mne sa páči veľmi veta, že deti nerobia to, čo im hovoríme, ale to, čo robíme. Takže myslieť na to, tu mám vľavo aj ten citát od Jána Amosa Komenského ešte, že deti jednoducho robia to, čo vidia u nás, že sme ten vzor a cez to proste vlak nejde. Aj keď si myslíme, že nás nevidia, tak jednoducho oni sú naše malé zrkadlá a my častokrát pozorovaním ich môžeme sa veľa o sebe naučiť a napraviť to alebo vylepšiť to a posúvať sa. Takže mám tu ešte jeden príbeh zo škôlky, keď som vlastne bola ako pani učiteľka, tak moja kolegyňa, čo bola vedúca triedy, ja som vtedy začínala, tak ona vyžadovala od detí, aby s plnými ústami nerozprávali, lebo za tým bolo to, že ona sa bála, že by sa mohlo by im zabehnúť a proste bol tam hluk, aj tak už štrngotal príbor, bolo treba, aby boli ticho. No ale ako im to ona hovorila, mala plné ústa svojho jedla a na nich kričala, aby nehovorili s plnými ústami. A teda druhá výzva bola krik. Kričala na ne, že nemajú kričať. To je niečo, čo nedáva absolútne zmysel deťom a tým pádom to nerešpektujú. Takisto ako keď chceme naučiť dieťa, že biť sa nemá, kamarátov nebijeme a keď urobí niečo zlé, zbijeme ho. To isté. Dúfam, že vám to dáva zmysel a dôležité je pri nastavovaní hraníc, aby sme ich mali aktuálne, že vždy znova sa zamyslieť, či nám to ešte takto vyhovuje. Keď náhodou niečo prestane fungovať, tak opýtať sa, nepotrebujeme to náhodou inak? Ako to ja potrebujem? Ako to potrebuje to dieťa? Ako to potrebujeme všetci tu doma spolu?
A takisto by bolo dobré neporovnávať sa, pretože iným to vyhovuje nejako, nám to vyhovuje nejako inak a jedine nám to môže spôsobiť nepríjemnosti. Takže dúfam, že aj toto dáva zmysel. No a pri komunikácii s deťmi o hraniciach, keď chceme, aby boli čo najviac funkčné, tak treba využiť tzv. Ja výrok, kedy povieme, čo my potrebujeme. Že potrebujem, aby ste boli v posteli dovtedy a dovtedy. Alebo aby som vám dala konkrétne príklady, tak všetko to je zhrnuté v tej príručke komunikačnej, čo dostanete ako darček. Takže aby som to tu neplietla, tak tam v ňom nájdete všetky tie presné znenia na tie najčastejšie situácie, kedy je potrebné nastavovať hranice. Takže zostaňte až do konca a budete to mať tam. Takže aby som zhrnula toto tajomstvo 2, čo som tu bola vyrušená, to ma veľmi mrzí, ale tak poznáte to. Treba robiť opakovanú kontrolu hraníc a vnímať tie vonkajšie a tie vnútorné. Že keď pani svokra povie, že no ale toto by takto nemalo byť, ale vy to tak chcete mať, tak si to musíte aj pred pani svokrou jednoducho presadiť. Naše deti vychovávame my, iná generácia mala tú možnosť a aj s tieto medzigeneračné rozdiely, ono sa to dá vykomunikovať veľmi pekne, tiež rešpektujúcou komunikáciou, ale to je úplne na iný webinár. Takže poďme ďalej na tajomstvo číslo 3. Ako komunikovať, aby deti počúvali? Tu by som vám chcela dať 3 také kroky alebo tipy, ktoré môžete okamžite využiť. Prvé je obrazové myslenie. Čo častokrát vidím u rodičov je, že neberú do úvahy to, že deti myslia v obrazoch. Do určitého veku absolútne 100%, potom sa to už vlastne ako sa detský mozog vyvíja, tak je to samozrejme iné, ale hovoríme tu o deťoch, takže keď dieťaťu povieme neskáč do kaluže, alebo nebehaj tu v dome, alebo nechytaj to, tak ono to nevie si predstaviť a predstaví si a počuje vlastne tým pádom od nás akoby skáč do kaluže, choď do kaluže, chytaj to. Nerob znamená pre nich urob. Je to podobný princíp, ako keď dospelému človeku poviete, že nepredstav si ružového slona. Ja tento príklad z nejakého dôvodu nemám moc rada, ale verím, že väčšina z vás si aspoň na 100 sekundy v nejakej podobe predstaví toho slona. A tak toto funguje s deťmi. Oni za to nemôžu. Čiže my jednoduchou zmenou toho slovníka, a takéto by sa dalo pozitívne varianty tých našich príkazov, ale tých našich vyjadrení alebo tých našich požiadaviek dokážeme urobiť veľké zmeny, pretože keď my povieme neskáč do kaluže alebo nebehaj do kaluže cez kaluž, tak ono to potrebuje dvojfázové spracovanie pre dieťa. A to znamená, že ono sa najskôr spýta, že nemám teda skákať do kaluže a teda môžem po nej kráčať pomaly. Čiže absolútne sa tam dostávame do situácie, do ktorej sme nechceli. Čiže keď povieme, že kaluž treba obísť, tak je to absolútne jasné a môžeme s tým ďalej pracovať. Ďalšia úžasná vec je most šťastia a nemám úplne krásne grafické znázornenie. Moju kresbu by som vám nerada ukazovala, lebo je veľmi provizorná, ale dúfam, že si to budete vedieť predstaviť. Takže predstavte si v jednom bode rodiča. Hej? Rodič ako dospelý človek, či už mama alebo tato, komunikuje jazykom povinností. To znamená, že sú nejaké úkony, ktoré treba urobiť a aj keď nám nerobia väčšinou radosť, lebo sme dospelí a sme si to možno aj sami urobili menej pozitívne, ako by sme mohli, že jednoducho robíme to, ani to neriešime, alebo to riešime, ale robíme to.
tak napríklad zoberme si deti, keď rodič chce od dieťaťa, aby si umylo zuby, tak svojím jazykom to komunikuje dieťaťu, že treba urobiť túto povinnosť, umyť si zuby, koľkokrát ti to mám opakovať a tak ďalej. Dieťa väčšinou nejaví absolútne záujem, pretože je to ono v tom svojom jazyku šťastia, spontánnosti a radosti, nemá záujem prestať robiť nejakú zaujímavú činnosť, čo teraz robí, a ísť robiť niečo nezaujímavé. Čiže veľmi rýchle akoby riešenie na toto, alebo skrátka by sa dalo dokonca povedať, pretože toto, či to použijeme s rešpektujúcou komunikáciou, alebo to jednoducho povieme, ako najlepšie vieme a neriešime, tak to funguje, pretože my tam urobíme taký most, použijeme jazyk šťastia, že tuto je tá činnosť, tu je ten rodič, tu je tá činnosť umyť zuby, hej, priamo čiara nefunguje, tak skúsime ísť za tú činnosť, ktorú dieťa nemá chuť vykonávať, ani nie je jeho obľúbená, a povieme mu, dobre, čo má rado dieťa, ideálne čo máme rado aj my, že by sme spolu robili po tej činnosti. A na to upriamíme pozornosť. Počuj, rád by som si s tebou ešte zahral koníkovú hru. Ak teraz si pôjdeš umyť zúbky, budeme mať dostatok času spolu sa hrať. Ideme do toho? Ja ešte niečo dokončím, ty si umieš zúbky, stretneme sa v izbe, hráme koníkovú hru. Vidíte ten rozdiel, že namiesto z tej povinnosti sa stala, rýchlo to urobím, aby som mohol mať tú radosť. A nekomunikujeme to deťom, že ak si neumieš zuby, tak nebudem s tebou hrať. Ale ideme na to cez to pozitívno. Takže konkrétny príklad, napríklad umývanie zubov nebolo obľúbená činnosť nášho 3-ročného, tak som vymyslela hľadaciu hru, znamená, že schovám zo pár malých postavičiek, väčšinou 5, po izbe a poviem, že kým ty si umieš zuby, ja pripravím tú hľadaciu hru, môžeme si zahrať. A to je absolútna skratka k tomu, aby sme sa do postele dostali rýchlo. Áno, vyžaduje to trošku nášho nasadenia, trošku kreativity, ale na konci máme to dieťa tam, kde potrebujeme, o mnoho rýchlejšie a všetci sú ešte šťastní a ešte spolu strávime aj čas namiesto toho hádania, aby urobilo napríklad tú činnosť ako umývanie zúbkov alebo danie sa do pyžamka a tak ďalej. No a tretí krok, že prvé bolo to obrazové myslenie, druhé most šťastia a posledné naladenie. Častokrát sa stáva, že rodič vstupuje do komunikácie s dieťaťom v úplne inej nálade. Že zoberme si, dve deti sa hrajú v izbe, majú super náladu, zábavu, nevyzerá to, že by chceli prestať a príde tam ustarostená mama, ktorá proste už má toho dosť, tú utierku má cez plece a ešte ju čaká milión povinností. Tak vstúpiť do tej komunikácie s deťmi na úplne inej akoby úrovni a nemôže sa tým pádom stretnúť a vzniknúť tam to porozumenie a spolupráca. Čiže čo je riešenie? Skúsiť sa naladiť na tie deti, odložiť tie povinnosti na chvíľu, zahrať sa s nimi chvíľu, zapojiť sa do toho, opýtať sa, čo to tam riešia, byť tam s nimi, naladiť sa na tú istú vlnu a potom treba skákať ako žaby do tej kúpeľne, umyť si tie zuby. Takže to je zase úplne to, prevrátime celú tú komunikáciu z toho, že príkazy, zákazy a povinnosti a urobíme to všetko s radosťou. A čo sa týka povinnosť, tak ak toho slova samotného, že povinnosť, tak ono to znie tak strašne nepríjemne. Už keď poviete povinnosť, tak už väčšina detí alebo mnoho aj dospelých majú taký krč, že ježiš, to je teraz niečo nepríjemné. Tak my sme to zmenili, že povinnosti voláme radosti a to teraz nie úplne inak, že ešte mám dve radosti, musím nakúpiť a umyť auto. Že vyvolá to v človeku úsmev na tvári, len keď to povie. Takže tajomstvo číslo 4. Čo spúšťa váš hnev? Takže pripravím si moje poznámky. Takže my ako rodičia častokrát nečakane vybuchneme na dieťa, aj keď sme si hovorili, že to tak robiť nechceme. A toto častokrát spôsobujú naše spúšťače, ktoré ani nevieme niekedy, že máme. Možno ste to už niekedy počuli, niekedy nie. Ja sa tejto témy, priznám, dotknem len povrchovo, pretože keď som
sľubovala, že vám poskytnem aj toto tajomstvo, tak som si neuvedomila, aká hlboká, do akej hĺbky až táto téma ide. Takže skúsim sa aj dotknúť v tom limitovanom čase, čo máme, aby ste mohli na tom začať pracovať alebo aspoň uvažovať a tým pádom budete to môcť zmeniť. Takže väčšinou kričíme na deti, pretože to je téma tohto webinára, pretože máme hnev, niečo nás rozčúli, niečo zrazu nás pukne a nemôžeme sa udržať. No a to vlastne robia tie spúšťače. Ale tento hnev sa spúšťa vlastne vtedy, nie tým, čo naše deti robia, ale tým, ako my si interpretujeme to ich správanie. Takže keď nás dieťa napríklad nepočúva, ako príklad, tak nám sa to môže spojiť s pocitom, že nás deti nerešpektujú a to v nás môže vyvolať pocit vlastnej akoby nedostatočnosti. A to je často zakorenené v minulosti a v detstve, kedy my sme zažívali sami takéto niečo. No a riešenie takéhoto niečoho je sebareflexia. Že si doprajeme ten čas na identifikáciu týchto spúšťačov a budeme na nej postupne pracovať. Budeme pracovať na tom, aby sme ich oslabili a posilnili seba. Takže ak nás dieťa ignoruje, keď niečo chceme a nás to zrazu strašne rozčúli, z ničoho nič, z nuly na červenú ideme za 4 sekundy, tak to môže byť, že máme pocit niekedy z minulosti, že boli sme v detstve akoby neviditeľní alebo nedocenení a potrebujeme sa my zastaviť, to dávam teda rýchle riešenie, a opýtať sa, prečo ma to tak vytočilo? Čo je ten pocit za tým? A postupne na tom sa tiež pracovať. Ja vám v darčeku dám niekoľko presných krokov, ako to môžete napraviť. No a dôležité je aj zmeniť očakávania od tých detí, a to už sme si hovorili v tom prvom tajomstve, že oni, keď nám niečo povedia, tak to nemyslia zle. Oni to len v tej emócii a z tých svojich skúseností nevedia povedať inak. Takže dúfam, že to aspoň trošku pomohlo zamyslieť sa nad tými gombičkami a dúfam, že pôjdeme niekedy spolu o tejto téme do hĺbky. No a teraz moje obľúbené tajomstvo. Poďme sa pozrieť, že čo nám bráni v tej rešpektujúcej komunikácii a čo je to tá chyba, ktorú robia skoro všetci rodičia, čo ich vidím. A poviem vám príbeh. Moja mama prišla za mnou, že tá moja rešpektujúca komunikácia nefunguje. Že náš syn chcel psa byť palicou a keď mu ona povedala, že to nemá robiť, čo nie je rešpektujúca komunikácia, ale povedala mu, že v dobrej viere, že to nemá robiť, tak on neposlúchol a chcel toho psa ďalej byť. Nakoniec pes nebol zbytý, áno, tomu sme samozrejme zabránili. To je vždy prvý krok, keď niečo sa deje, treba tomu zabrániť, ak je to nebezpečné pre iné deti, pre naše dieťa alebo pre nejaký iný živý tvor, tak je jedno, ako treba to zastaviť a potom riešiť, že či komunikujeme s rešpektom alebo nie. Takže prišla za mnou a povedala mi, že to nefunguje. Ale my keď sa pozrieme na tú situáciu, tak keď by sme boli rodič, čo komunikuje bežným spôsobom nerešpektujúcim a povieme dieťaťu, okamžite prestaň, inak dostaneš na zadok a pôjdeš dnu. A dieťa aj tak ide toho psa byť ďalej, tak rodič si povie, to dieťa je neposlušné. To je proste nezbedník. Ale ak náhodou to rodič skúši rešpektujúcou komunikáciou a povie nejakú vetu, že nedovolím ti byť psa a dieťa psa ďalej ide byť, tak si povie, tá rešpektujúca komunikácia nefunguje. Čiže v obidvoch prípadoch sa tam dá nejaká nálepka, ale ono to tak nie je. Čo treba urobiť pri rešpektujúcej komunikácii aj akejkoľvek inej? Dieťaťu dať jasne povedať, čo je potrebné urobiť alebo čo sa nemôže urobiť a potom, ak dieťa ďalej to chce robiť, tak mu chytiť tú ruku, ale to môžeme tiež urobiť dvomi spôsobmi. Môžeme povedať, daj mi tú palicu okamžite, inak si ma neželaj. Alebo môžeme povedať,
nedovolím ti byť toho psa, teraz ti tú palicu zoberiem, pretože je to nebezpečné, mohol by si Haukovi ublížiť, psíkovi ublížiť. A cítite tam ten rozdiel tých dvoch pohľadov, tých dvoch prístupov? Takže a dieťa pravdepodobne si len plní nejakú vývinovú úlohu, alebo potrebuje našu pozornosť, alebo je za tým niečo iné, čo nie je v prvom rade negatívne. Čiže my, čo potrebujeme urobiť vždy v týchto situáciách, je ísť do akcie. Ako vodca, ktorý je láskyplný, rešpektujúci, povedať tomu dieťaťu, toto môžeš takto a toto ti dovolím a toto už je za hranicou. A my tým, že vlastne poskytneme tie hranice, tak to dieťa sa bude cítiť slobodné, lebo v tom rozmedzi tých hraníc, o tom sme mali aj rozhovor, je to nahraté s pánom profesorom Kostrubom, tak ono to dieťa potrebuje tie hranice. Tie hranice sa občas menia, posúvajú, ale sú tam. A to dieťa vďaka tomu, že vie, kde sú a že sa v nich môže pohybovať bezpečne, tak o mnoho viac spolupracuje, o mnoho viac sa cíti lepšie a je tam ten priestor na tú komunikáciu s rešpektom a kde sa naozaj rešpektuje my to dieťa rešpektuje nás, pretože nás prirodzene vníma ako prirodzenú autoritu bez nejakých vynúcovacích, násilných prostriedkov. Sme pre nich vzorom, sme pre nich vodcom, sme pre nich autorita. A to dúfam, že všetci chceme a všetkým to želám. Takže a tu pomaly náš čas vypršal, už to prebehlo to riadne rýchlo a som vám slúbila, že vám poviem čo najviac v priebehu toho času, čo sa bude dať, ale je tam ešte toho, to sme prešli v podstate len po povrchu a ja si želám, aby ste toho dostali viac do seba a naučili sa viac a mali možnosť vedieť identifikovať a porozumieť tým emóciám a presne preto, aby som vám mohla pomôcť ako ostatným rodičom, ktorí proste oceňujú tie tipy, že sú jednoduché, že je to všetko funkčné, že ideme konečne do praxe, tak aby ste všetky tieto tajomstvá mohli vlastne aplikovať do praxe a naozaj porozumieť tomu dieťaťu a komunikovať, aby počúvali a riešiť seba, dovoliť si vyriešiť seba, nastaviť tie hranice bez stresu a s rešpektom a komunikovať konečne už iba rešpektujúco, tak som pre vás pripravila online kurz, ktorý je kompletný návod, ako zvládnuť obdobie vzdoru, či už to je kričanie, vaše alebo deti, hádzanie sa o zem, plač, udieranie iných i seba alebo iné silné emócie, aj s tým najtvrdohlavejším, či najcitlivejším, či hyperaktívnym dieťaťom, ako rodičia často hovoria. A čo sa v ňom naučíte? Kurz je mesačný a je rozdelený do 4 modulov, kedy každý týždeň na vás čaká niečo iné. A v prvom module vám ukážem všetko, čo by ste mali ako rodič zohľadniť, aby vaše dieťa bolo pokojné a nie divoké. Naučíte sa, ako efektívne a s rešpektom nastaviť hranice deťom kedykoľvek, aby to naozaj bolo dodržané. A čo robiť, keď deti testujú tieto hranice? A testujú, či to naozaj myslíte vážne. A prehlbí sa tam ten prístup a váš vzťah s dieťaťom a už prestanete navždy deti nálepkovať a pochopíte, prečo je to potrebné a pochopíte aj potreby dieťaťa raz a navždy. No a budete vedieť dôvody za správaním dieťaťa. V module 2 sa zameráme práve na dieťa a tam sa dozviete, čo presne sa v ňom odohráva a čo potrebuje, aby bolo vyrovnané a zároveň vás rešpektovalo. No a naučíte sa aj, ako prekonávať obdobie vzdoru alebo zariadiť, aby sa rýchlo skončilo, či vôbec k vám neprišlo. No a ako veľké nedorozumenia spôsobujú problémy a ako ich ľahko odstrániť. No a čo presne potrebuje vyrovnané dieťa, ktoré nemá potrebu sa hádzať o zem, to je tiež z jednou tém. No v 3. module, v 3. týždni si ukážeme základné princípy rešpektujúcej komunikácie, pri ktorej nie je nikto porazený, aby ste sa naučili hovoriť tak, aby deti naozaj počúvali pri všetkých okolnostiach a dostanete konkrétne príklady, čo povedať, aby deti reagovali. No a na bežných situáciách zistíte, kedy je lepšie úplne mlčať, aby sa dieťa rýchlejšie upokojilo, lebo niekedy naozaj tie slova len situáciu zhoršujú.
a dostanete čarovnú formulku pre všetky situácie, ktorá vás podrží, keď stratíte hlavu alebo máte znova chuť vybuchnúť. No a 4. modul som venovala rozhovorom s odborníkmi. Je tam profesor, pani doktorka, druhá pani doktorka, rôzni odborníci na tínedžerov, na mladšie deti, ktorí sa rozoberáme tam digitálne technológie s druhou pani doktorkou, takže je to mesačný kurz, ktorý vám dá všetky princípy a metódy a pomôže to okamžite pri silných detských emóciách. No a aby som vám pomohla ešte viac, tak ku kurzu vám dám bonus, videoseminár Ako zvládať detské emócie, kde nájdete zase z iného uhla pohľadu 10 presných krokov k zvládnutiu týchto detských emócií. No a chcem vám len povedať, že všetko, čo učím, aj ja sama používam. Vďaka tomu sa viem vcítiť do vašej kože, pretože najskôr všetko sama doma testujem a až potom to odovzdávam ďalej. No a o čom je rodičovstvo? Tam vám chcem povedať, čo je výchova. Výchova je komunikácia, obojstranný proces, kde sa jeden od druhého učíme a rodičovstvo nie je o tom byť dokonalý alebo nikdy nezakričať, ale dať si cieľ, že chceme napredovať a nechceme opakovať tie chyby, ktoré sme urobili. Rozmýšľala som, čo by vám ešte mohlo pomôcť pri zvládaní emócií detských a veľmi takou diskutabilnou témou je rodinné stolovanie. Takže mám pre vás videoprezentáciu, aby ste zariadili, aby boli všetky raňajky, obedy, večere príjemným stretnutím a nie nočnou morou. Takže ku kurzu vám pribalím bonus 1 videoseminár, ako zvládať detské emócie, bonus 2 ako na pohodové rodinné stolovanie, videoprezentáciu. No a ešte som sa rozhodla pridať vám Smajlík hru. To je hra, ktorú sme vyvinuli. Je veľmi jednoduchá, ale pomôže odhaliť to, z čoho deti majú strach, čo ich vadí, čo ich bolí vo vnútri a dozviete sa v rámci hry od nich všetko, čo ich trápi a čo sa im deje, čo by vám inak nevedeli povedať. Aj tie mladšie, aj staršie. Mladšie by vám to nevedeli povedať, staršie možno nechceli, ale touto jednoduchou hrou to viete sa od nich dozvedieť. A takisto všetko je to poprepletané metódou 4P, ktorá, aby som vám povedala správne, túto metódu, ona vám pomôže nielen v ťažkých chvíľach upokojiť deti a zariadiť, aby mali menej často a menej silné záchvaty hnevu. A postupne sa oslabí aj potreba kričať, či hádzať sa o zem a ostatné neželané hysterické prejavy. A je to efektívny a účinný spôsob na zvládnutie negatívnych emócií a platí na deti, ale i na dospelých, čo je na nej úplne úžasné. Takže k tejto hre vám pribalím, tomuto kurzu vám pribalím aj tieto všetky ostatné bonusy, aby vám pomohol čo najviac. A prečo vám to chcem všetko dať? Chcem, aby ste to mali ľahšie ako ja a dosiahli doma v komunikácii výsledky rýchlejšie. Aby ste mali k dispozícii všetko, čo potrebujete, aby ste nemali na tej ceste zádrhely a aby ste s deťmi mali čo najviac krásnych chvíľ a čo najmenej nedorozumení. A skúste si odpovedať v duchu, že či by to stálo za to, keby sa u vás doma minimalizovalo obdobie vzdoru a všetky tie výbuchy zlosti s ním spojené. Keby konečne rozumiete, čo vám dieťa svojim správaním chce povedať a predišli by ste tak častokrát jeho i vašej frustrácii. Či by to stálo za to, keby už nemusíte nič na deti skúšať, ale rovno sa s nimi dohodnete. Keby viete presne, čo robiť vo vyhrotených situáciách, kedy už máte chuť začať kričať a roztrhať ich. A keby komunikujete s deťmi tak, že sa nemusia zlostiť ani vy, ani oni. Takže ku kurzu Sprievodca detskými emóciami vám pribalím tieto 4 bonusy, aby som vám pomohla so všetkým, čo doma vás trápi a čo riešite. A celková hodnota tohto kurzu je 475 €. So všetkými bonusmi, ktoré k tomu dostanete, ktoré vám pomôžu. Ale fair cena je 97 €. Za tu ju ponúkame tento kurz aj na našom
webe. Ale aby som vám mohla pomôcť čo najviac, aby sa tento kurz dostal k čo najviac rodičom, tak sme sa rozhodli umožniť vám získať ho za akciovú cenu 47 €, ale len do dnešnej polnoci. Takže ak zadáte tento link neposlušníci.sk/objednávka -kurs, tak, alebo ak uvidíte pod týmto videom nášho vysielania objednávkový formulár a objednáte si kurz do dnešnej polnoci, tak ho máte za túto najvýhodnejšiu možnú cenu. A ak vám napadá, že nemáte na to čas, tak celý kurz som dizajnovala tak, aby bol čo najkratší možný, čo v najkratšom možnom čase vám dal čo najviac hodnoty a vznikol mesačný kurz plus potom ešte bonusy, kedy máte možnosť vlastne, je to dizajnované na mieru zaneprázdneným rodičom, aby ste naozaj mohli si to vypočuť. Videá nie sú dlhé, sú jasné, sú stručné, dávajú vám jasné tipy, príklady, úlohy do praxe, aby ste mohli všetko doma aplikovať, ako tým kurzom pôjdete. Takže žiadne siahlodlhé omáčky, takže výhovorka nemám na to čas, neplatí. No a keď vám náhodou napadlo, že čo keď vám to nebude vyhovovať tento kurz, tak mám pre vás skvelú správu. Môžete si kurz objednať a ak by vám náhodou nevyhovoval, tak ho môžete vrátiť a my vám vrátime všetky vaše peniažky. Takže nemusíte sa ničoho báť. Ak chcete zvládnuť s deťmi obdobie vzoru, tak poďte do toho. Takže len do dnešnej polnoci na vás čaká tento kurz neposlušníci.sk/objednávka -kurs. Tam nájdete všetky potrebné informácie, aby ste mohli si kurz objednať. A ak máte náhodou nejakú otázku ohľadne kurzu, tak v priebehu nedele mi napíšte na naši@neposlušníci.sk a my vám čo najskôr odpovieme. Buď ja, alebo niekto z môjho tímu. No a čo sa týka darčeka, tak ten nájdete na stránke neposlušníci.sk/darček. Tam zadajte prosím vašu e-mailovú adresu a ak ešte potrebujete a chceli by ste, tak napíšte aj nejakú konkrétnu vašu otázku, na ktorú my sa pokúsime do tohto darčeka vložiť, aby bol čo najviac na mieru nadizajnovaný pre vás. Takže nezabudnite len do dnešnej polnoci. Dúfam, že sa uvidíme v kurze a teším sa na vás. A ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť ešte. Majte sa krásne a nech vám to doma spolu krásne klape.